Dobrý deň, dnes si povieme, ako si naplánovať turistickú trasu na webe vypadni.sk. Trasa, ktorú si naplánujeme, sa nám zosynchronizuje aj s mobilným zariadením, pokiaľ používame operačný systém Android. A samozrejme ďalšou podmienkou je používať rovnaké prihlasovacie údaje do webu aj do mobilnej aplikácie vypadni.sk na mobilnom zariadení. Prvou podmienkou preto, aby sa nám uložila trasa, ktorú si chceme naplánovať, je to, že musíme byť zaregistrovaní na stránke vypadni.sk. Zaregistrovať sa môžeme prostredníctvom Facebooku, Google účtu alebo akéhokoľvek iného e-mailu. Ja už vytvorený účet mám, preto sa len prihlásim. A už som prihlásený. Prejdeme hneď na mapu. Pokiaľ poznáte miesto, z ktorého chcete štartovať, môžete si mapu priblížiť, nazoomovať, odscrollovať. Ja štart mojej trasy nepoznám, neviem, ako sa presne volá, preto využijem na nájdenie jeho začiatku filter, alebo respektíve vyhľadanie toho okolia, toho miesta využijem filter. Chcem ísť na zelené pleso kežmarské, dám ho vyhľadať. A už tu máme dva výsledky. Prvým je veľké žabie pleso, to nie. Zelené pleso kežmarské, to je presne to miesto, ktoré sme hľadali. Na zelené pleso sa dá štartovať z bielej vody, z tejto zástavky. Preto si ju pridám do trasy ako prvý bod. Body môžete pridávať kdekoľvek, nemusia to byť len križovatky, môže to byť akýkoľvek bod na akomkoľvek turistickom chodníku, ceste alebo polnej ceste. Stačí kliknúť pravým tlačítkom. Vidíte, neklikám na križovatku úplne mimo. Tento prvý bod si môžeme pomenovať ako začiatok. A už ho máme pridaný aj tu v trase. Ďalší bod si dáme Kovalčíkovú polanu. Ďalší bod, ten už môžeme pridať kliknutím ľavého tlačítka na myši, pretože to už je zelené pleso a náhľad do detailu nám rovno ponúka pridať ho do trasy, takže ho ľavým myšítkom pridáme do trasy. Pokiaľ vieme, že sa chceme vrácať rovnakou cestou naspäť, nemusíme to znova odklikávať celé alebo násobiť dvomi alebo tak. Je tu veľmi šikovná pomôcka, takáto fičúrka uzatvoriť cestu, na ktorú keď klikneme, tak vidíme pekne, že cesta sa nám uzatvorila, vraciame sa späť tou istou trasou, máme tu dĺžku cesty, dobu trvania. Veľmi zaujímavou fičúrkou trasy je aj výškový profil, po ktorom keď prechádzate myšitkom, kurzorom, tak vám ukazuje, v ktorom bode sa nachádzate a aké je tam prevýšenie. To je tiež podľa mňa veľmi zaujímavá pomôcka, aby ste vedeli vašim spolupútnikom povedať, koľko je ešte do konca, koľko je ešte do cieľa, ako dlho ešte budú musieť šlapať. Trasu, preto aby sa nám uložila aj do mobilného zariadenia, aj tu do nášho profilu na webe, musíte pomenovať, takže ju nazveme zelené pleso 2. A dáme ju uložiť. Trasa, ako sa nám napísalo, je uložená. Pokiaľ by sme ju chceli zdieľať, vieme ju zdieľať nielen prostredníctvom Facebooku, ale web vypadni.sk nám vytvorí aj URL tejto trasy a toto URL sa dá posielať cez Viber, cez Messenger, cez WhatsApp, do mailu ho viete dať. A každý, kto si otvorí túto URL v prehliadači, sa dostane na túto trasu, ktorú ste naplánovali. Takisto si túto trasu viete pozrieť aj na vašom profile v sekcii Moje trasy. A tu sa vám zobrazujú všetky trasy, ktoré máte uložené. Takže tu je trasa, ktorú sme si naplánovali, zelené pleso 2. Túto turistickú trasu, ktorú máme uloženú už na našom profile na webe, máme zosynchronizovanú aj v mobilnom telefóne. Pokiaľ používame rovnaké prihlasovacie údaje aj na web, aj do telefónu,
stačí si ju tam len otvoriť, viete ju použiť aj v offline móde, takže dá sa používať kľudne aj bez pripojenia na internet. Ďakujem vám za váš čas, teším sa na ďalšie stretnutie, keď pribudnú nové zaujímavé funkcie na web Vypadni.sk. Dovtedy nám zostaňte verní, cestujte, spoznávajte a dajte nám vedieť, čo všetko ste videli a zažili. Majte sa pekne.